sem s nimi, Margit. Ja. Veľa problémy nepozná, len ich riešenia. No, tak v prvom rade, prosím ťa pekne, ja neviem, čo to je, ale v poslednom čase ma tak boli kotník, že sa idem zblázniť. To sa nedá udržať normálne. Ja sa idem zblázniť. Ani nemôžem pohrabať listie. A v zime to už je úplne hotovo. A strašákov nemôžem ani prezlec. Víš, čo mám v kapuste? No vidíte, a ja už mám riešenie. Počúvajte, Margit, existuje teraz taká nová experimentálna ukrajinská liečba radioaktívnymi bylinkami nazbieranými za mesačného splnu v Černobyle. Zaručene pôsobí. Áno? Ty, není to nebezpečné. Ale ne. No, licenciu to síce nemá, ale ja osobne zaručujem úspech. Margit, vy budete zase behať ako 60-ročná. Belinko, ty si moje zlatíčko. Vidíš, a preto to ťa mám rada. Preto to. No ale mám aj druhý problém. Ale rýchlo mám ešte strašne. Bela! Belinko! Podívaj. Margit, sadnite si, Margit. Viete, mám pre vás dve správy. Jedna je dobrá, ale druhá je taká horšia. Ale počkaj, ja najprv poviem. Belinko, mne nič není. Podívaj. Veď ešte včera ste ledva chodili. No, a dneska už chodím, podívaj. Nič mi není. No, dokonca som bola na zápase basketbalovom. No, hrali baby, no, mojho veku. Víš, aké to bolo fantastické, len akurát tá jedna si zlomila nohu. No a skoro sa báli, že to nedohrajú. Tak som sa ponúkla, že si zahrám. Víš čo? To bolo fantastické, ja som hrala basketbal. Moment, vy ste ešte do obeda hrali basketbal? Áno. Dokonca som dala také 4 koše. Trojbodové, no? No, to bude asi z tých ukrajinských liekov, že? Čo, jaké lieky? Jaj, ty? Ne, ty som si nedala, ne. Vďaka Bohu, Margit, lebo toto je tá zlá správa, že tie ukrajinské lieky, čo som vám dal